Príjemné popoludnie vám prajem, dovoľte, aby som vás privítal. Volám sa Ľubomír Kochov, som z Badína pri Banskej Bystrici a dneska by som vám rád povedal o jednej takej zaujímavej príležitosti, ktorá môže byť veľmi dôležitá vo vašom živote. Je to prezentácia Tiens, firma, o ktorej sa dosť veľa dozviete. Je to naozaj príležitosť nie len, každý dneska si myslí, že príležitosti sú len o peniazoch, ale nie je to len o peniazoch, je to o tom najdôležitejšom, čo človek má. A firma preto ponúka dosť veľa, celkom zaujímavé, by som povedal, zdravotné polepšenie a ozdravenie peňaženky. Dnešná prezentácia bude mať program, ako ja som sa dostal k Tiens, potom, čo je to Tiens a čo ponúka, ako funguje Tiens, aké spôsob odmeňovania Tiens a ďalšie kroky, ktoré čakajú tých, ktorí prejavia záujem o spoluprácu. Takže ja vám poviem, ako som sa ja dostal k Tiens. Samozrejme, v živote človeka sa stávajú veci, ktoré čaká, ktoré nečaká a ja som v mojej 50-ke cirka nečakal vôbec, že budem mať problém zdravotný, keďže celý život som bol zdravý okrem jednej operácie žlčníka. Takže ma postihlo to, čo som nikdy nečakal a čo pri mojej práci strašne bránilo, aj pri tom, že rád šoferujem a po 30 kilometroch, keď som musel zastať a rozcvičiť si nohu, tak som išiel hľadať riešenie najskôr do Banskobystrickej nemocnice na ortopédiu. No na ortopédii samozrejme som sa dozvedel takú veľmi pozitívnu správu. Na túto diagnózu není žiadne riešenie, pretože ešte lekárska veda nedospela k tomu, aby vymysleli niečo na artrózu. Takže na začiatku som hľadal niečo v lekárni. Samozrejme, tie všelijaké artrostopy a takéto veci nezafungovali. Takže som potom hľadal riešenie inde a čírou náhodou som sa dostal najskôr k literatúre Tiens. A ja ako taký skeptický človek, už po všetkých tých skúškach MLM, tak som najskôr vyhrešil rodinu, že zase do niečoho liezla, do čoho som ja už zakázal. No ale nakoniec, keď som sa dozvedel o tom a prečítal si v literatúre, že teoreticky mohla by byť tu šanca na to, aby som si poriešil môj zdravotný problém, tak som si prečítal knižku, zavolal som pána, ktorý mi doniesol produkty, začal som užívať a po 3 mesiacoch som zistil, že celkom zaujímavý efekt to dosiahlo a že môj problém sa utlmil a časom po dlhšom užívaní produktov úplne vymizol. Dneska môžem šoférovať auto 300 km v kuse, nepotrebujem si rozcvičovať nohu, chodiť na prestávky, na nejaké také nútené zdravotné a tak ďalej. Takže to bola moja cesta Tiens. A keďže som si pomohol ja, tak prečo by som to nemohol doporučiť aj druhým ľuďom, keď aj oni možno majú zdravotný problém a možno, že by si tam našli nejakú kombináciu produktov, ktorá by ten ich zdravotný problém vyriešila. Takže sme začali tak nežne spolupracovať s firmou tým, že sme pozývali ľudí na stretnutia, kde sa rozprávalo o produktoch, rozprávalo sa o zdraví, rozprávalo sa o riešení zdravotných problémov a okrajove sa rozprávalo aj pri spolupráci, ako sa dá profitovať aj finančne. Takže takýmto štýlom som sa ja dostal k spolupráci a vlastne dneska vieme, aká je doba. Dneska je to doba o peniaze. Jednoducho, kto ich má, tak je na tom dobre, môže si dovoliť, čo má naplánované, ale kto ich nemá, tak má problém. Je tak zdravotný problém, že ho nevie poriešiť, pretože aj to sa rieši cez peniaze. A druhá vec, finančný problém, že z tých svojich snov musí uberať až do výšky svojho príjmu. Takže dneska ani tie firmy, ktoré boli stabilné v minulosti, tak dneska už to tak nefunguje a nie sú stabilné dneska. Dneska prepúšťajú aj tie najlepšie a najpreferovanejšie firmy a tým pádom vlastne stúpa nezamestnanosť, není istota zamestnania. Potom sú ďalšie veci, že tým, že je takýto stav, tak sa znehodnocuje majetok,
keď vieme, že nedávno ešte autá bola normálna vec, že za 1 000 000 korún ste kupovali malé auto, dneska už za 1 000 000 korún nekúpite, respektíve za 30 000 eur, ale kúpite to podstatne lacnejšie, pretože sa znehodnocuje cena. Jednak nehnuteľností, jednak aut a všetkého ostatného. Teraz vlastne mnoho mladých ľudí si zobralo na základe svojho príjmu pôžičky, postavili domy, dneska splácajú hypotéky, ale nie všetci sú takí úspešní splácaní hypoték a preto banky mnohokrát fungujú ako spoločnosti, ktoré obchodujú s nehnuteľnosťami. Pretože žiaľ Bohu, po tretej splátke nesplátenej, tak už prichádza exekútor a tak ďalej. Takže nie je to taký stav, ktorý si každý predstavuje. Samozrejme, dôchodcovia sa majú super bombovo u nás, lebo majú fixný príjem, že ráno stanú, už majú zarobené, no len nie všetko si môžu dovoliť, čo chcú. Takže časť svojho príjmu dôchodku minú na lieky a ostatná časť rozdá sa vnúčencom, možno aj deťom, na nejaké splátky a potom pre neho zostane len oči prepláč a možno dobrá istota v tom, že má aspoň ten svoj dom splatený. Takže predĺžovanie dôchodkového veku tak tiež hrozí tým generáciám, ktoré ešte nie sú na dôchodku, pretože automaticky je to odbúranie starostlivosti sociálnej poisťovne. Pre dnešné fungovanie v živote každý potrebuje príjem. Trvalý a ideálne je čím ďalej, tým vyšší. To je úplne to najideálnejšie, čo môže byť. Ale ľudia sú nútení koľkokrát do svojho príjmu a z toho, čo si zaň môžu dovoliť, uberať vždy až do výšky naozaj buď toho dôchodku, alebo tej nezamestnaneckej podpory v mnohých prípadoch, alebo svojho príjmu, kde vlastne zarábajú tak málo, že ani snívať mu nedovolí. No a potom prišla firma, okrem iných firiem, táto má veľmi zvláštne poslania, zvláštne produkty a je to firma Tienz. A o tom by sme si dneska mali povedať, že čo je to Tienz, čo ponúka a tak ďalej. Takže Tienz môže ukázať cestu, ako si zlepšiť alebo udržať zdravie, ako dosiahnuť finančnú nezávislosť a ako zobrať život do vlastných rúk a možno už aj dnes. Lebo kedy nie, keď dnes. Kedy inokedy. A čím ďalej to človek predĺžuje, tak tým je horšie a tým sa zamotáva do takej inflačnej špirály. Je to ponuka od firmy Tienz, ktorá je celosvetová. To znamená, že nezáleží na tom, v ktorom konci sveta sa ten dotyčný človek vo Slovani nachádza. Je to celosvetová záležitosť. Ponúka firma zdravie, blahobyt, čo keď sú tieto dve spolu veci, tak je to ideálny stav. Rovnaké možnosti pre všetkých, to znamená, nezáleží, či tam vstupuje milionár, alebo či tam vstupuje nejaký nezamestnaný človek. Všetci majú rovnaké možnosti, rovnakú štartovaciu čiaru. Osobnostný rozvoj, takisto, je veľa literatúry, sú akcie, sú prednášky a tak ďalej. To znamená, že tí ľudia majú možnosť, tí, ktorí majú záujem a ktorí chcú, tak majú možnosť sa vzdelávať. Sociálne služby ľudstvu, pod tým sa rozumie to, že viem človeku, ktorý je v núdzi nejakej, pomôcť takisto aj zdravotne, ale hlavne aj finančne. Že on musí takisto chcieť, ja darmo budem chcieť, ja nebudem chcieť. No a potom, samozrejme, vyššia kvalita života znamená to, že vie ten človek, že čím si môže poriešiť zdravie a tým skvalitniť svoj život a ešte ho aj obohatiť o nejaké príjmy. Takže, čo je cieľom Tienz? Taká vízia. Byť predvojom globálneho odvetvia priameho predaja. Všetky tieto spoločnosti, ktoré fungujú sieťovým marketingom, tak sú vlastne spoločnosti priameho predaja. To znamená, že ide od spoločnosti tovar distribútorovi. No a vlastne Tienz má takú výhodu, že má takú dobrú kombináciu, že môže si to dovoliť povedať. Čo sa týka spoločnosti Tienz.
Tiež bolo založené v roku 1995 v Číne, v Tianjine. Má na svete 20 miliónov distribútorov, Kirka. Mnoho medzinárodných ocenení a kvalifikácií. Pôsobí na 190 trhoch sveta, celého sveta. Má certifikáty, ako sú halal, košer, to sú certifikáty arabského židovského sveta, má certifikát FDA, to je americká spoločnosť, ktorá certifikuje potravinárske produkty a mnoho iných certifikátov a nemá problém sa zaradiť do ktorejkoľvek krajiny, pretože je si istá svojimi produktami. Takže zakladateľom tejto spoločnosti je pán Li Zingyuan a je zaradený v top osobnostiach za svoje výnimočné úspechy v biznise a ekonomike. A posledná informácia, ktorá je víťazom Oscara čínskej ekonomiky. Ocenenie svetovo najvplyvnejší čínsky biznis líder a ocenený mnohými charitatívnymi oceneniami, pretože dosť veľa príjmu firma investuje do charity. Toto je Medzinárodný industriálny park zdravia. Môžem vám povedať, že to je gigant obrovský. Bol som tam osobne a viem, že, o čom vravím, pretože to len tak ľahko človek nevidí. Je vybudovaný na 53 hektároch a celá investícia stála 3 miliardy eur, všetko z vlastných zdrojov bez pôžičiek. Takže obsahnuté je v tom vývoj, výskum, obchodné centrum, hotel 7-hviezdičkový, administratívne centrum, nemocnica s najmodernejšími diagnostickými prístrojmi, aké existujú vôbec. A v podstate vedľa toho tu je taký ozdravný park. Je to v podstate oáza, kde ľudia, ktorí sa dajú diagnostikovať tejto nemocnici na doporučenú terapiu, absolvujú pobyt v tomto ozdravnom parku. Toto je hlavný vstup, kde bohaté firmy v Číne majú ten zvyk, že pred firmou, pri vstupnej bráne, tak sú dvaja draci, čo je on a ona. On sa stará o zabezpečenie, ona sa stará o mladé, o to potomstvo. Toto je logo, veľmi zaujímavé logo firmy a je to nebeský lev s dvomi krídlami. Jedno krídlo je zdravie, druhé krídlo je blahobyt. Tu je v takom zmenšenom, ale v skutočnosti má 12 metrov, aby ste sa nevlákli. No a toto sú priestory kongresové, hotelové, z kancelárií niečo. Čiže firma je to na pohľadanie a v podstate ponúka každému jednému bez rozdielu pleti, bez rozdielu národnosti, bez rozdielu vzrastu, ponúka každému jednému overenú platformu na vybudovanie biznisu. To znamená, že tam netreba nič vymýšľať, lebo všetko je už dávno vymyslené. A nevymysleli to obyčajní ľudia, vymysleli to ľudia, ktorí sa tomu rozumejú a ktorí sú marketingoví levy, by sa dalo povedať. Takže v podstate spoločnosť zabezpečuje komplet všetko. Čiže výrobu, vývoj, výrobu, transport, distribúciu a tí distribútori majú za úlohu len ten tovar, respektíve robiť osvetu na ten tovar a ten tovar medzi ľudí nejakým spôsobom doporučiť. Nemusia vôbec predávať. Je to jeden zo spôsobov, ako sa to dá. Čiže každý jeden môže spolupracovať s firmou, nech je to v akejkoľvek oblasti, čo sa týka úrovne a čo sa týka tej spotreby. Sú to produkty, firma vyrába produkty s najvyššou kvalitou, je tam sortiment veľmi zaujímavý a firma kúpila 5000 rokov staré receptúry od čínskej vlády a na základe toho vyhrala celosvetový tender, keď bol vyhlásený na výrobu kalcia, respektíve boja proti osteoporóze, ako moru 21. storočia a firma už mala vymyslené kalcium, len potrebovala ešte zaradiť jeho fungovanie, respektíve dostanie sa do bunky. A to vymysleli na základe stabilizovaného jónu kalcia, kde v podstate oni predbehli celý svet a vyhrali tender, pretože to kalcium sa dostáva do 20 minút do bunky. To je len tak na okraj.
čínska medicína je spôsob, ktorým naše telo získava zdravie nadobudnutím rovnováhy energií. Toto mnohí západní lekári nechápu, že ako nadobudnutie rovnováhy energií môže byť zdravotne prospešné, ale je to tak. No a tuto máme jednu takú zaujímavú, taký zaujímavý graf. A síce, zdravých ľudí na svete je 5%. 15% je chorých, vyloženie oni o svojej chorobe vedia a žijú s ňou, zvykli si na ňu, mnohí. No a 80% je podmienečne zdravých. To znamená, že nevedia o svojej chorobe, oni nie sú celkom zdraví, ale nevedia ešte o svojej chorobe. Takže ešte majú čas chvíľu. No a keďže tá čínska medicína je založená na bylinách, na rastlinách, ktoré väčšinou teda rastú v Tibete a v Číne, takže ona využíva maximálne možné schopnosti tých energií, yin a yang, a v podstate má vynikajúci sortiment, čo málo ktorá firma na svete sa tým môže pochváliť, a sú to produkty na očistú, výživu, regeneráciu a tým pádom harmonizáciu celého tela. To je na tomto unikátne, že v podstate je takáto ponuka produktov. No, toto je taký jeden obrázok, ktorý používam rád, pretože takto to ide a skončí to zase tuto vzadu, ak sa niekto nezobudí. No a teraz sme pri takých tých smutných informáciách, a síce najväčšie ochorenia sveta, srdcovo-cievne ochorenia, potom sú tam rakovina, potom je tam cukrovka. Tomu celému ešte dopomáha aj takýto stav a tým pádom vlastne je nezanedbateľná aj informácia, že v podstate v dnešnej dobe sú už produkty, o ktorých sú ľudia ešte stále presvedčení, že koľko majú živín, tak tie produkty ani zďaleka neobsahujú tie živiny, ktoré obsahovali pred 50 rokmi. To znamená, že dneska sa už priemyselne vyrábajú potraviny, že sú predvarené, že sú zabalené, ale na ohriaci a tak ďalej. Aj McDonald's a všeličo iné. No a tuto máme takú jednu tabuľku zaujímavú, ja vás s tým nebudem zdržiavať, ale všimnite si vitamín A. U niektorých produktov potravín je to 100% úbytok, čiže 0. Napríklad riboflavín u banánov je 0. 100% mínus. A dosť veľa tých vitamínov A, vitamínov C, no u jablok napríklad železo sa stratilo, takže ono je to dosť závažná informácia na to, aby keď človek niečo potrebuje riešiť so zdravím, tak aby sa nespoliehal na ovocie, na zeleninu, pretože z toho nedostane Boh vie čo. Dneska už nevyhnutnosťou sú vyživové doplnky, pretože tie obsahujú, tie sú cielené na niektoré minerály, stopové prvky a aminokyseliny a cielené sú na to, aby doplňali ten údaj, ktorý chýba nielen štatisticky, ale aj fyzicky v tele. Tuto máme takú základnú potrebu, že koľko kalcia potrebuje telo, či detí, alebo dospelých. No a keďže vieme, že toho kalcia sa dostáva zhruba u dospelého človeka 400 mg za deň, pri veľmi vyváženej strave, podotýkam, že to musí byť super expert, aby si dokázal naprogramovať tak stravu, že by mal zisk 400 mg kalcia za celý deň. Takže aj tak má deficit ešte tých 400 až 600 mg. No a čo s tým robiť samozrejme? No, s tým robiť len to, že používa doplnky stravy. Toto je to biokalcium, ktoré v podstate firma vymyslela ako prvý produkt, ktorým prerazila vo svete a ktorý je za 20 minút v bunkách. To znamená, že on nie je len sám, ale on nesie 60 ďalších produktov, ktoré slúžia ako bunková výživa. Potom je tam chytozán. Ten je z panciera červených krabov a podporuje tvorbu kolagénu v tele a okrem toho je čistič a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Potom je tam spirulína, to je sladkovodná riasa, ktorá je asi údajne najstaršou rastlinou na svete. Je tam cholikán, no a toto je taký zaujímavý údaj. Obsah resveratrolu v jednej kapsuli je rovnaký ako v 2 fľašiach kvalitného červeného vína.
Len to kvalitné červené víno je oveľa drahšie ako jedna kapsula Hurikán. Takže, a ešte z toho možno boli aj hlava. Aj napriek tomu, že je kvalitné. Potom je tam Vejkán, to je zase taký kvázi elixír mladosti, ale pôsobí na všeličo možné aj na oči a tak ďalej. Potom je tam Digest, to je veľmi zaujímavá vec, keď vás páli záha, 2 tabletky Digestu a máte po nej. Alebo podporuje aj správnu mikroflóru v žalúdku, črevách, vstrebávanie a tak ďalej. Toto je taký zaujímavý produkt. Mnohé ženy si myslia, že to je len pre nich, ale nie je to len pre nich, je to aj pre pánov, je to aj pre deti dokonca. Takže to sú hygienické vložky s aktívnym kyslíkom a zápornými jónmi, ktoré dokážu cez prirodzenie liečiť, čo je dosť také, a nie len, ale napríklad niekoho boli hlava, odtrhne si stade alebo odstrhne si stade zelený pásik a nalepí si ju na hlavu, kde ho bolí, kde má alebo bolesť zuba a takisto to lieči, takže toto je taký zaujímavý prístroj, tu máme aj fyzicky tento. Toto je ozonátor, ozonový čistič, ale nie je to len čistič ovocia a zeleniny. Mnohí si to takto vysvetľujú, ale nie je to len o tom. Je to aj čistič mesa, je to aj čistič odevov, je to aj čistič topánok napríklad. Nemyslím, že mechanicky očistí dole skla, ale odstraní zápach. To je to zaujímavé, pretože z tých športových topánok hlavne sa zápach nejako odstraniť nedá, keď sa operuje po nich. Takže v podstate tu máme ďalší produkt. Keďže firma nevyrába iba doplnky stravy, ale produkty podporujúce zdravie, tak sa, myslím, veľmi zaujímavo a etablovala na trhu s týmito produktami, s týmito doplnkami, teda s týmito pomockami pri zdraviu. Je to Ješko, sa prezýva, je to vlastne na báze bioenergie, a je vlastne použiteľný jednak na vyrovnávanie krvného tlaku, ale je použiteľný na všeličo možné. Dá sa s tým premasírovať napríklad hlava, dá sa s tým premasírovať rôzna časť tela, ruky, tvár, opakom, takým prstencom, ktorý má vzadu, takže je to univerzálne použiteľný prístroj. No žiaľ, stretávame sa vo väčšine prípadov aj s liekami, ktoré na jednej strane blokujú, stimulujú, potláčajú bolesť, ale potláčajú len príznaky, teda následok tej bolesti, nie príčinu, a menia metabolizmus. To je podstatné, čo vlastne sa deje našim telom pri užívaní liekov. Metabolizmus sa zmení, tam sa zmení komplet všetko, dokonca ešte aj hormonálny systém, trebávanie a všetko možné. Takže tie produkty fungujú trošku inak, ako som už spomínal, fungujú očistú, výživa, regenerácia a tým harmonizácia tela a je to akože návrat k zdraviu a ešte môže človek brať tieto produkty ako prevenciu. Čiže dá sa pomocou týchto produktov tiež zlepšiť zdravie a nastaviť sa, naprogramovať sa na lepší životný štýl. Ako funguje TIENS? Je tu v podstate štandardne tradičný obchod. Od výrobcov cez všelijaké inštitúcie, veľkoobchody, maloobchody sa dostáva tovar k zákazníkovi, ešte aj reklama je tam nakomponovaná, čo je celkom zaujímavá zložka ceny produktu a všetko to zaplatí zákazník, samozrejme, pretože kto by to mal iný zaplatiť. Takže funguje to takto, klasicky. A u firmy tiež to funguje trochu inak. Od výrobcovi cez distribútora to môže ísť priamo len distribútorovi, ak je on sám, konzument, alebo to môže ísť k tomu konzumentovi cez distribútora prostredníctvom priamej cesty, čiže výrobca, distribútor, konzument. Žiadne medzisklady, žiadne takéto veci tam nie sú. No, tuto je vlastne každý produkt vo firme TIENS má svoju bodovú hodnotu, PV sa tomu nadáva, a vlastne cenu pre distribútorov. Cena pre distribútorov znamená, že po registrácii má distribútor 25% zľavu automaticky a ešte pri nadobudnutí nejakej hodnoty odbernej, tak má ďalšiu percentuálnu zľavu tým, že dostane naspäť na ďalší mesiac po zúčtovacom období peniaze na účet. Čiže plán odmeňovania je tu taký celkom zaujímavý. Existuje firma a existuje systém úspechu. Systém úspechu
znamená, že je tam vypracovaný systém, aké kroky použiť na to, aby som čo najskôr napredoval, aby som čo najskôr nie len si polepšil zdravie, ale aby som čo najskôr pocítil aj finančný efekt z toho. Čiže systém úspechu, tu ste vy, tam je človek, ktorý vás do toho obchodu zaregistroval a vlastne tu sú zákazníci, ktorí na základe vášho vedomia, na vášho zoznamu ste oslovili a v podstate z tých zákazníkov sa môžu stať nielen zákazníci, ale môže tam byť predajca. Niekoho baví strašne predávať, môže predávať koľko chce. Má okamžitý príjem 25% svojej rozdielu veľkoobchodu na obchodné ceny. Potom je tam konzument, to je taký človek, ktorý nič nechce robiť, len vylepšiť si zdravie a nechce to rozširovať myšlienku a nič. A potom je tam líder. No to sú ľudia, ktorí chcú z tej firmy nielen si udržať zdravie, ale chcú aj veľké peniaze. Čiže percentá provízií, tak tu máme celé, je tam spoločnosť, je tam systém úspechu, tu je človek, ktorý vás zaregistroval, ktorý vás doviedol k firme, tu ste vy. Tovar plynie od firmy, aj služby plynú od firmy. A od toho systému úspechu plynie návod, ako čo najskôr prosperovať. Okrem toho sú tam ešte potom podporné akcie, ako sú napríklad produktové školy, kde sa školia o produktoch, distribútory a tak ďalej. Čiže firma, keďže je čínska, má veľmi zaujímavý spôsob odmeňovania, aj názvy jednotlivých pozícií, sú to hviezdy, čiže registráciou dostáva človek 1 hviezdu. To ešte nič neznamená, to je len začiatok jeho budúcej cesty. 2 hviezdy, keď dosiahne obrat 100 bodov a pritom 5% z obratu má nárok. 3 hviezdy, to už zaujímavé, že vtedy už začína človek rozmýšľať o tom, že to začne možno robiť. A to je 20% pri dosiahnutí 3 hviezd, čo je 1200 alebo 1500 bodov obratu. Potom sú tam 4 hviezdy, tam je už 4% plus, potom je tam 5 hviezd, 28% plus, potom je tam 6 hviezd, to je 32% z obratu seba alebo skupiny, keď je napríklad človek, ktorý ešte nedosiahol 3 hviezdy. Tak ten človek, ktorý má 6 hviezd, tak kým nedosiahne ten človek 3 hviezdy, tak má z neho 32% plný, to znamená z jeho nákupov. Potom je tam 7 hviezd, 8 hviezd, 8 hviezd je 43% a potom sú tam už tituly. Tam už je to zaujímavejšie, tam sú renty a to sú veľmi zaujímavé peniaze už. Takže sú tam odmeňovania, ešte okrem normálnych provízií je tam auto, je tam loď, je tam lietadlo, je tam vila a v podstate treba sa spýtať každý sám seba, že či a čo vás zaujalo z tohto, či si polepšiť len zdravie, alebo či aj obchodne sa venovať tomuto. A teraz vlastne, ak vás táto príležitosť zaujala, tak by som doporučil tú osobu, ktorá vás sem pozvala, kontaktovať. Ona vám dá bližšie informácie, po prípade, ak ona sama nebude vedieť, že je krátko ešte v obchode, tak vie to jej sponzor, to znamená ten človek, ktorý už sa do obchodu zaregistroval a tak ďalej. Balíček, registračný balíček je takáto pekná aktovka, koženková, nabitá materiálmi, stojí registrácia 10 €, je to doživotná registrácia s podmienkou, že raz za rok spraviť nákup v minimálnej hodnote nejakých 10 €. No a potom máme tu ešte podporné akcie, ktoré veľmi pomáhajú rozvoju obchodu, a to znamená, že sú tam akcie, ktoré sú obchodné semináre a akcie, ktoré sú tie produktové semináre. Čiže vlastne firma sa stará o všetko, v prípade nejakých otázok je na to teraz nejaký priestor. Ja môžem povedať, že na začiatku som vôbec netušil ani o spolupráci nejakej, ja som potreboval zdravie. A keďže som ho dostal, tak potom sme začali s manželkou uvažovať, že či by nebolo dobré si to nenechať len pre seba, ale dať to k dispozícii aj druhým ľuďom,
No a v podstate funguje to veľmi zaujímavo a funguje to zodpovedne a mnohí ľudia už sú radi, sú v našej štruktúre, takže ja predpokladám, že ich čím ďalej bude, tým viacej. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, keďže nie sú žiadne otázky a vieme sa potom stretnúť mimo kamery, aby sme si ich zodpovedali. Ďakujem vám veľmi pekne.